Teraz si to nahrám. My sme ešte, Andi, my sme ešte parky doniesli. A ťa ako vždy fascinuje, že to je? Čo to je? To je z dreva, alebo... Pelety, tuto sú. Smrekové. Pozri sa. Piliny, áno, piliny z vyslovené na dníček, granulčeky. Tam čo ti tak jen hovorí? Čak ono to je podporované nejakým ventilátorom alebo áno, niečo. vidíš, že to je elektrické. Je to veľodrké, vidíš? Áno, a pozri sa sem. Vidíš, tu sa krúti ventilátor. Tu si nasadím 28 stupňový zbeh. 19 stupňov je teraz. No, Agnezik školy. Má tam veľký displej. Tak si dám takto. Anda je z displeju Stupne, fascinovaná. vidíš, a toto si posuniem hore. A to je rýchlo z ventilátorov. Áno, pozri sa, že vlastne vlastne Okieno. ten vzduch začne na čo to bolo. Čo si robia? A ty hovoríš, také plamene sú začnú. Andi, zrkadlo budete aj v kúpeľni. Ideme, že to je aké veľké. Však kúpeľňa je väčšia ako naša. Pozri sa tie dvere. Jaj, to sú tie harmonikové. Jaj, Anda, machruje. No nie, ale Dúfam, že sa mi... No, pekné. Iné dvere sa tu nevmestili. Však také by boli asi aj tieto dobré. Však takto sa otvoriť nedajú By kvôli záchodu. sklené nemohli byť. Tuto by sa otvárať nedali, pretože tam je... No veď nejako to tam nešlo. Agnes vysvetlila. Umývateľko, že je okienko pekné. Pekne vidieť von. Pozri sa, tuto je šnek a on si bere, vidíš, aký to sa krúti a tie peletky bere. A on ich vyhadzuje tou gubičkou. Áno, a on odtiaľ to hádže tam. No Filip, poď hore, idem ťa A ona odchodiť. tak si to sama robí. Keď je tu, keď ja jej dám, že chce... Vy tam vás na chatináre máte? Si rob prdel. Že nás víta na chate na rebate. Aťko, počul si? Na duchu. Tu nám máme byklovačku, takzvanú žehličku. Jaj. Výhľad máme až do piče. A akorát je auto. No super. Ježiš, po tej bačor... nič. Žiadna bačorina, nič. Pekné. Je to tu krásne, poďme si pozrieť Otvárajte. obývacie priestory. Spálňové priestory. Jak to? Ja som tu býval. Tu ubytovávame hosti. Hostie. Jaj. A tu ich vyjadujeme. Keď neplatia. Tam padajú. Keby to bolo teplo, tak je to inakšie. Hej. Tohle je super úplne. No. Krásna. Záhradku. Lóžia. Zaujímavé, čo to je ten stav. Toto je za väčšie trochu ešte. Filip, páči sa ti. Mne sa to ľúbi, no. Toto by boli Ačkové Ale je to priestory. také jednoduché. To nie je také... Aj to by boli. Keď to budeme stavať, uvidíš, že to nie je... Ale to už len také zakladanie, vieš, No. oných driev do seba. Jaj, no ale drahé. Hej, no. Jako? Ale drahé. Ale to sú také masívne, vieš. To je také Lego, dobré, no. Je to drahšie ako one? Tuštičky. Ako... Nie, vieš, aké to máš niečo je... Čo myslíš, ne? No, drevo. Nie, drevo. Jaj, to neviem. Neviem, jak to išlo. Čiže tam sa tepí, to musí tak asi. Znútra, nie? Keby som bol do dreva, ale vôbec nie. Najkrčne je na tom to, že sa nadýchaš toho dreva. Keď to začne blíž, už nemáš nič z toho. A aké dvierka pekné, sklené. Aďo, tam by si fajčil, hlavu by si si tam dal. Ty spacák tadiaľ to. Ale namiesto strechy, namiesto krytiny, tam dať tú fotovoltaiku. Vieš, že vlastne ušetríš aj na energiách a zároveň aj na krytine. No, krytinu akože máš namiesto. Aha. Je to trochu drahšie, ale ono sa dovletí, vieš? Hej. Čo si? Filip, tu by si mal počítač. Nie? Na Prečo? počítač? Nie, počítač niekde v tme, ale pri okne môžeš No čo by si tu robil tuto? čítať si niečo. Tu už nie je 19 stupňov, to je viac. Už to tu, aj túto to, ale tu už jak to cítiť. No, Tu je viac ako 19 stupňov určite. vieš, koľko je? 21. No, to sa mi zdalo, že to už je na 20. Ono keď je teplo, je celkom inakšie, hovorím Filipovi, hore je chladno. Vieš, v tej miestnostičke, tak je to také neutulné, ale... Ja som nedostával? Veď ja som vypla. Anda, ešte idem si špajzičku. Kde? Ačko, išiel tiež na hajze.
Tu neviem, kde sa svieti. Ale je to dosť veľké. Dobre. Peknúčke. Jaj, a tuto sú chodové dvere von. Krindy, zle sa otvárajú. A tudy. Tu už volá dosť. Nie, že ak ja tam mám kabelku, tak hneď na vrchu sú, môžeš si zobrať. Čiže máš tie načaté?